Ahojte. V sobotu 9. augusta, keď nad nami zažiari spĺň mesiaca, vás pozývam na jedno malé dobrodružstvo, v ktorom vypneme autopilota. Neviditeľné šablóny, ktoré dňom aj nocou nabadajú k pohodlnému životu. Predstavte si, že každé vaše ráno je ako prechádzka po chodníku, ktorý ostatní vyšliapali za vás, nastúpiť, stlačiť, napísať, zdieľať. Program a my len vykonávame. Ale dnes na tento chodník nenastúpime, odbočíme do neznámych víťazných zákutí. Spĺň nás učí jedno. Svetlo prichádza priamo v tme. V tom najhlbšom tmavom okamihu noci sa mesiac naplno otvorí, ukáže sa v celej svojej dokonalosti. Takže v sobotu môžeme preveriť našu vlastnú silu, výjsť z masky spoločenských očakávaní, dovoliť si byť taký, aký naozaj sme. Cítime prírodný rytmus, vibrujúci úder našeho srdca. Pozorne počúvajme, čo nám šepká telo. Možno ráno zaznamenáte jemné vibrujúce energie, možno v práci zacítite túžbu dať s Bohom monotónnym krokom a urobiť skok do kreativity. To je vaša vnútorná hudba, váš vlastný rytmus, ktorý čaká, aby ste ho pustili von. Navrhujem vám urobiť si malý rituál pod vplyvom tohto spĺňu. Večer, keď sa tma prehlbí, nájdete si miesto s výhľadom na oblohu. Vypnite všetko, telefón, myšlienky na povinnosti. Zhlboka sa nadýchnite, dovoľte telu, aby sa uvoľnilo. Predstavte si, že s každým nádychom vdychujete mesačné svetlo a s každým výdychom vypúšťate staré vzorce, ktoré vás brzdia. Potom položte ruku na svoje srdce a počúvajte. Čo cítime? Zaprášené túžby? Nezdielané sny? Nápady, ktoré čakajú len na to, aby sme im dali tvar? Spĺň toto všetko zosilňuje. Teraz je moment, aby ste uvoľnili staré nahromadené vrstvy, nech sa vynorí čistá esencia vás samotných. Keď nájdete svoj rytmus, nechajte ho rozprúdiť v každej bunke. Môžete tancovať, šepkať, spievať alebo len sedieť, ale robte to po svojom. Bez autopilota. Pretože v tejto slobode žije skutočná sila. A pod žiarou spĺňu 9. augusta 2025 sa prebúdza nový cyklus. Cyklus autentického ja. Tak poďme spolu. Vypnime autopilota a nechajme sa viesť vlastným svetlom. Nech náš rytmus znie naplno ako symfónia mesačných odleskov na hladine vlastnej duše.